Ja by som to zhodnotil úplne v krátkosti. Proste takú hanbu, ako cítim, dnes som necítil za tie 2 roky. Proste dnešný náš výkon nezodpovedá tomu, na čo bol ten tým postavený a proste prehrali sme úplne zahambujúco s tým, že sme chceli ísť do tretej tretiny, aby sme ten dvojgolový súperov náskok stiahli a aby sme hru zjednodušili a v prvých 2 shiftoch sme dostali 2 góly a v podstate bolo po zápase, ale ja verím, že tento zápas nás zobudí všetkých, že proste to, čo je na papieri, že máme kvalitných hráčov, platí len vtedy, ak do toho dáme 100% a každý jeden hráč, 22 hráčov, ktorí na ten zápas budú nominovaní a iná cesta nevedie. Proste za tento výkon sa jednoducho hanbím, beriem to samozrejme so všetkou zodpovednosťou. Strašne ma to mrzí, treba sa ospravedlniť fanúšikom, ktorí tu merali tú cestu a pozbudzovali nás celý zápas. Bohužiaľ, musíme si to v hlavách rozobrať a úplne otočiť ten vývoj tých našich výkonov.